Bobo, Manchester City. Na bratarska. A ti sta moti? Bono. Košice. Česku, výško na Morave. Fakt? Ne. Hej? Yeah. Bravo, som nevedel. Aký šport sleduje? Čo ja viem. Ping-pong? Tenis? OK. To neviem ani aj aký. MMA no môže byť. Keď hráme Gregor, tak no, si pozrieme. Dobre. Fú, má dvoch chlapcov. Robin. No. Ha, počkaj. Je na R, aj druhý? Ne, na A. Tak, Alexej. Áno. Vtušil som ho. Vlado Weiss. To bolo kedysi, ale teraz už určite ne. To vtedy som bol ešte mladý sprostý. Ja neviem, ty brudy. A poviem, brinzové halušky. Neviem, všetko. Ale neviem, neviem, vážne, ty vieš? Ty vieš za mňa, lebo ja neviem, na vôbec. Vypražaný sír? Áno? Môže byť, hranolkami. Ja, že ty to tam až nemáš napísané. Ja som myslel, že ty to odniekaď, ale vieš, je to.